Nás bolo jedného menej, tak už to bolo ťažké potom. Super mal na ihrisku rozdielového hráča, to povedať Žovčaka, ktorý zobral na seba zodpovednosť a strelil z priameho kopu gól. V minulej sezóne my sme mali takého tiež Rajana Kolajka, ktorý z takýchto pozícií dával góly a nám to veľmi pomáhalo. Teraz musíme nájsť takisto chlapa, ktorý bude realizovať tieto štandardné situácie do úspešného konca, dá sa povedať. Škoda toho druhého gólu, ktorý sme inkasovali opäť po breaku. Tam sa dala tá lopta odkopnúť z pokutového územia, to už bolo 44. 45. minúta. Tam by sa ešte dalo druhý polčas robiť niečo s výsledkom, ale dvojgólový rozdiel už aj keď v 10 je to veľmi ťažké. Veľmi dobrý zápas, čo sa týka obidvoch mužstiev. Áno, nám patril si myslím prvý polčas, druhý polčas patril viac trošku hosťom, aj keď boli o jedného menej. My sme dali prvý polčas pekné 2 góly. Ten zápas z pozície, z pohľadu dá sa povedať, že sme hrali o jedného chlapa viacej, ale druhý polčas to tak síce nevyzeralo, ale chceli sme hrať na breakové situácie a mali sme tam ich zopár. Keby sme ich dotiahli, mohli sme ten zápas zavrieť, ale nepodarilo sa. Ale som za to rád, že sme tento ťažký zápas zvládli, lebo vedeli sme, že Trenčín, aj keď sa oslabil pred sezónou, že má svoju kvalitu, má silných krajných hráčov a že sa bude snažiť tlačiť dovnútra 16 cez kraje. Takže som rád za to, že sme vyhrali a myslím si, že sme vyhrali zaslúžene.